Takže ideme na to. Takže hneď prvý záber si robíte si srandu. Takéto niečo dám hore. Takéto niečo. Ešte tam aj napíšem, že som pod paplónom, aby ste si náhodou nemysleli, že som túto vzadu pod týmito vankúšmi. Jak sa stále pozerám do toho záberu, viete, že či ma to natáča? No. Krása. Toto je akože, ale je to dobrý začiatok. Myslím, také, že záber Ruby. Ahojte, ja vítam mojom novom. Som bola úplne nadšená z toho dňa, pretože ja som mala strašne taký ten jesenný vibe, taký ten autumn vibe, tak som to feelovala vlastne tú jeseň vtedy a si môžete všimnúť, že ja som nosila stále cargo, bagy, proste všetko široké a ja som nikdy neznášala nosiť široké, nikdy, ale tuto som to začala akože tak feelovať a môžete si všimnúť, že som mala blondiavé pramene vpredu, lebo ono to bolo strašne in vtedy. Všetci mali túto vpredu takto pramene farebné a teraz by som si to už nedala. Aj keď akože toto ešte mám trocha dole, ale čo už. Toto video je troška dosť. Stále som nosila vlastne drdou vzadu. A teraz mám stále rozpustené vlasy. Vidíte, aké luxusné náušnice som? Počkajte, že ja ich mám tuto. Ja vám môžem ukázať, že oni ešte žijú. Nehýbte sa. Nie je to zaostriť. Dobre, nevadí, samozrejme. No a to znamená, že tu máme Halloween vlog. Je to vlog z môjho, dá sa povedať, že halloweenského dňa. Už je 11:07, ja som stala o 8:30 a už sme boli v obchode a ideme piecť. Halloween outfit je, že takéto, že Los Angeles. Los Angeles, to je Los Angeles. Mám takéto úplne, že... Ja som tam presne tak natáčala, mne to tak strašne vadí, že ja som nemala že takto pred sebou kameru, ale že dole. Chápeme sa. A že som takto ukázala outfit. Ale tak to ho ukážem aj teraz, tak čo už. Nevadí. Také hrdzavé, ani to nevyzerá akože taká hrdzavá farba, také lišavé. Ja som sa strašne tešila z toho outfitu, že bol úplne taký, že jesenný, že som mala ryšavé nohavice. Proste čierne také náušnice, že som bola... Wow! Cargo, lebo nemám viac halloweenské. Ja si to postavím. A momentálne sa idem zviesť. Proti slnku natáčaj, áno. Trička čierneho, lebo už nie je teplo. Ideme piecť. Ale keďže mi je teplo aj v tomto tričku, tak si dám... Ale hodí sa to k tomu, čiže... Strašne halloweenské, dobre. Okay, a my sa vidíme v kuchyni. Ty vlasy, prečo? Ja som robila koláč pre psov, tu som mala Halloween plán, to som si ešte písala do bullet žurnálu, ktorý... Bullet journal, ktorý, ja som to chcela povedať nejak po slovensky, ktorý už samozrejme nepoužívam. Som naposledy písala možno, že apríli. No nevadí. Máme tu jedno vajíčko, tu nejaká vo vlast. A toto je strašne nekvalitný záber, jak miešam. To bol môj pocit z toho cesta. Zapnutá. Je úplne kvalitný záber. Áno, rúry. Toto je trocha mokré, aby som to ešte umývala. Utrajím to do sucha a dáme tam... Toto som vôbec nemusela hovoriť. Som mohla len ukázať, že sa to pečie. Ja som mohla ukázať, že jak to tam lejem. Nie, že jak je zapnutá trúba, jak to tam lejem a jak sa to už len pečie. A to je všetko, nič viac. Takéto košičky a ja... Inko, no ty ľúbiš mrkvičku? Oňa, ti bude pasovať? Ja chcel by si, nedám.
Nedám. Ruby, prosím pekne, nelúbi mrkvu. Ona normálne, že nelúbi mrkvu. Hugo? Ten áno. Jemu to je jedno. A ty ovoňaj? Voní to, že? Jak to som zaujímavo ovoňala. Inko, no ty ľúbiš mrkvičku? Ovoňaj, ti bude pasovať? Dobre. Že nastruhala mrkvu, no akože to... No to šupu. Strašné. Tak pridám ešte asi tak púška. Toto tam tiež vôbec nemuselo byť. A ja si teraz... Kde som mala ten mobil? Z toho hore idem robiť také svetiel. Na streche? Ja tu mám ešte roletu, no toto... okno. Tak to nádherne rysuje. Ja už je 14:20. Som sa samozrejme mohla učesať, dať si ďalej mobil od tváre a nenatáčať tam celý dom. Mohla som kľudne stať pri jednej stene a takto povedať, ale však to je úplne v pohode, musíte to chápať. Ja som sa na obedva, potom som pozerala chvíľu mobil, teraz pozerám farbu, že je z cukru a je zo soli, tak poďme na to. Čo ukazujem hodiny? Stačilo, kebyže len ukážem, že si chystám tašku do školy. To sa mi tedy strašne páčilo, pretože som kreslila do toho bullet žurnálu. Takto do môjho bullet žurnálu, že také voláčo halloweenské. Za chvíľu sa vám ozvem. Tak ľudia, teraz vyberáme toto dno. Tu som s tatinom čistila tekvicu, lebo sme išli vyrezávať a mimochodom bolo možno, že tak 9-10 hodín večer. A semiačka dávame. Mohla som zapnúť blesk kľudne. Ale nie, radšej nie je nič vidieť. A toto sem. Tak ľudia vyškrabávam. To sa vadí. Mne strašne vadí, jak som tedy všade hovorila, že tak ľudia. Takže ľudia. Kúsky z tej tekvice. Rozdelíme toto sem. Ľudia, teraz ideme dať také tie jamky, čo keď sa usmieva, takže tak. Ja som bola tedy profi majster capko. Som vlastne tak vyrezala. Tak sa reže, áno. Nie, neberte si so mňa príklad určite, že takto nerešte, dobre? Lebo si ešte održíte prsty a potom ešte ja budem na vine, že ja vás zlé veci učím škaredé, že jak sa má rezať. Nerešte tak. Ani nebol počuť, že ten chudenco Hugo zýval. Tu sa to mohlo stopnúť a dať, že tekvica je vyrezaná. Môžete pozrieť na oblohu. Tatina bol tedy, že profi kameraman, hej, že najlepší kameraman. Čiže tak. To vyzerá, ako by sme mali, že polku domu. Že tá druhá polka akože odletela. Že akože andiamo. Normálne. Taká tma bola, že to ani nie je že čierna farba, že to je ešte že niečo, že viac. A ja s tatinom? To je brutálne. Nikto nikde? Vyrezávané. Sa čudujem, že nikto nikde, keď o 10. večer som vyrezávala tekvicu. Ne? Hej, všimli sme si, že v tme. Že ako pekne môžem vidieť. Lebo mňa nenapadne, že zapni si blesk na kamere. Nie. Dobre, ozvem sa vám vnútri, lebo akože chápiť. Toto je... Som to nevedela vyrezať. Musíte uznať, že to je luxus. Že chceli by sa tako, že? Výsledok. Toto z toho vzniklo. A sme pri konci tohto videa, tak ak sa ti páčilo, tak nezabudni zanechať like. Aspoň, že takto ukončím to video, že za mňa ten záver. Neriešme. Kliknú na tlačítko odberu a zavolajú na zvonček, aby ti neunikli žiadne nové videá. A my sa vidíme v nejakom ďalšom. Žiadne nové videá. Brutálne náušnicu som mala. Takže ja som tak končila moje videá, že som vlastne teraz zobrala mobil. Ja som zobrala mobil a že čaute. Okay. Takže tak som ja natáčala videa.
Mňa inak strašne baví natáčať tieto reakcie, aby som možno natočila že ešte jedno video, lebo ja si potrebujem súrne zmazať tieto moje staré videá z účtu. Lebo to je že strašné. Tak a sme pri konci dnešného videa. Ja vám ďakujem, že ste to dopozerali až sem a ak sa vám toto video páčilo, tak mi nezabudnite zanechať like. Kto nemá, tak kliknite na tlačítko odberu. Ja vám za to ďakujem už teraz vopred. No a ja idem hneď teraz natočiť ďalšie reakčné video, tak už určite aj to bude vydané, tak sa choďte na to pozrieť a choďte omrknúť ďalšie videá, lebo mám ešte dve reakčné videá, vlog z Talianska. No a proste sú tam nejaké tie videá, nejaké tie reelsy, takže to bežte omrknúť. Ja si myslím, že sa to oplatí. Dobre, my sa vidíme. Ahojte.